tanečnice. Dneska si do nášho lexikónu prvkov orientálneho tanca pripojíme ďalší základný krok, a to je špička krok. Jeho názov je odvodený od toho, ako ho aj tancujeme. A tancuje sa teda veľmi jednoducho. Najprv nohu oprieme o špičku a následne urobíme krok. Špička, krok. Pri špičke opierame nohu buď o končetý prstov alebo o pološpičku. A následne robíme krok, teda nášlap na celé chodidlo. A takto nohy striedame. Pohybujeme sa najčastejšie smerom dopredu a dozadu, ale samozrejme využívame aj diagonály, môžeme sa takto točiť alebo dokonca hýbať aj do strany. Tak si to poďme vyskúšať.